Centrum voľného času sa po nejakom čase opäť rozhodlo zorganizovať ďalší ročník speváckej súťaže Novostar. Casting na toto obľúbené podujatie sa bude konať už čoskoro. Viac informácií nám poskytla riaditeľka Jana Heveriová. Nové mesto nad Váhom bude opäť žiť v nasledujúcich mesiacoch obľúbenou speváckou súťažou určenou pre deti a mládež, ktorú organizuje Centrum voľného času. Po dvoch rokoch otvárame ďalší ročník Novostar. 9. decembra sa uskutoční Novostar 4. Uskutoční sa casting Novostar 4, na ktorých srdečne všetkých pozývame. Casting sa bude konať 9. novembra o 10. hodine v priestoroch Centra voľného času. Na casting sa môže prihlásiť každý od veku 12 rokov. Vrchná hranica nie je obmedzená, čiže každý, kto zváži, že by dokázal zaspievať, pripraví si dve pesničky a môže prísť. Pesničky, ktoré súťažiaci odspievajú, sú podľa vlastného výberu. Môže sa stať, že porota sa opýta na nejakú ďalšiu pesničku, či vie, keby bola na váškach, či posunúť toho speváka alebo neposunúť. Z predchádzajúcich ročníkov Novostar zišlo niekoľko nadaných a talentovaných spevákov, ktorí majú v súčasnosti dobré meno nielen v našom meste, ale aj na Slovensku či v zahraničí. Tieto ročníky predošle boli veľmi úspešné. Napríklad z Novostar jedničky vyšla Ema Drobna. Mnohí dobrí speváci, pokračovatelia, Lukáš Strautenberger tvorí, Katka Cabalová tvorí a spievajú ďalej. Je to vlastne súťaž, hľadáme spevácky talent Nového mesta nad Váhom. Čiže Nové mesto hľadá svoju superstar. Zaujímalo nás, aká hlavná cena čaká na víťaza tejto speváckej súťaže. Určite víťaz získa možnosť nahrať v nahrávacom štúdiu svoje také vlastné CD. Ak aj vy nosíte zlato v hrdle a chcete sa so svojím talentom podeliť s ostatnými, práve pre vás je určená táto súťaž, ktorá pre vás môže byť odrazovým mostíkom k splneniu si svojho veľkého sna. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.